Už sa nám takmer minuli pracie pásiky. Už iba na jednu pračku je tam. Konečne. Máme pondelok, ja som práve na prechádzke so psíkmi sama, pretože Lukáš musí pracovať a ja mám tréning až o 7 večer, celkovo dneska taký veľmi voľný deň. Mala som ráno jedno točenie, potom tréning, teraz je auto. Poď sem. Dobre, zmena, pardon, stalo sa toho veľa, zmenila som trasu, pretože je tam nejaký obrovský pes, mačky dve, deti, veľmi pomalá skupina. Takže som zmenila trasu a ideme v podstate na jednu z mojich obľúbených ciest. Takže takže ešte raz. Mala som ráno jedno točenie, potom som mala fyzio a dávala som teda fyzio. A tak, na obedík domov. Bože, kopec. Na obedík domov a potom som vlastne sme mali oddych s Lukášom. Dali sme si obed, ja som stala brutálny nap a z vibe tohto týždňa, ako to zatiaľ vyzerá, súdim, že som ten wellness week mohla točiť tento týždeň skôr, ale to nevadí, tento týždeň tu máme len klasický weekly vlog, pretože prečo nie, už dlho som neurobila len takúto klasiku bez nejakých očakávaní. Tento týždeň fakt nemáme že žiadne špeciálne plány, takže myslím si, že to bude taký veľmi autentický, úplne bežný, možno až taký oddychový, čiže možno nie úplne bežný, ale pre mňa to zatiaľ vyzerá, že aj tých tréningov bude pomenej celkovo. Nemáme fakt žiadne plány ani na víkend, ani nič, takže uvidíme, kde nás to zavedie a tak toto je pondeloček. Veľmi príjemný, teraz nám vyšlo slnko, celý deň vlastne tak poprchalo, pršalo, nepršalo, ale bolo zamračené a teraz vyšlo slnko a ja som na prechádzke so psíkmi. Mám ešte nejaký ten čas na vyvenčenie a chcela som si aj zacvičiť rýchlo doma, aspoň pol hodinku, pretože samozrejme som to nechala na poslednú chvíľu, ale neviem, možno to nakoniec nechám tak, dám si dneska ešte rest day, pretože aj keď som mala aj včera som mala iba jogu, ale nie je nejakú náročnú, skôr na také natiahnutie, ale asi po tej turistike, v sobotu sme boli vlastne na 35-kilometrovej turistike, takže asi, a celkovo aj ten týždeň predtým sme mali tie 3 dni a celkovo asi toho bolo trocha viac, takže možno aj dneska bude rest day a od zajtra zase aj cvičíme. Snažím sa teraz tak počúvať svoje telo, alebo teda ja sa asi vždy snažím, ale niekedy mám také očakávanie od seba, že čo musí byť, čo nemusí byť, aký počet tréningov musím splniť, ale tým, že teraz je to naozaj také premenlivé aj s tými túrami, aj proste železnými okolnostiami a ešte pôjdeme teraz aj vlastne cestovať za chvíľočku na mesiac, takže tam tá rutina žiadna nebude, takže nemám žiadne také nátlaky sama na seba, že musím niečo, pretože všetko sa dá zvládnuť aj bez toho. Takže tak, som tu s mojimi krásnymi psíkmi dvoma a ideme sa ešte venčiť.
something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say damn, I learned some lessons. And say damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. Hello. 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 Tylko som nič nepovedala, ani som toho moc nenatočila. Čo mlčíš? Mlčať je zlato. Mlča. Koktanie je zlato. Aký si mal dník? Pohodový celkom. A ja. Ak by sa niekto pýtal, zaujímal. Ak by niekto chcel opätovať otázku, ale... A ty si mala aký dník? Ja som mala, vieš čo, úplne pohodička, úplne lahvodka, ráno tréningy, ja som si zacvičkala, Nepík bol famózny, opäť zase znova. A tak, potom zase tréningy. A teraz po obede, teraz večer teda, keď som prišla, som mala dance sessions. Lebo ja som ti to ani nepovedala. A toto nejdem nahrávať. No ale každopádne bolo to super. Príjemný oddychový deň. Celý deň zase pršalo a zase keď ideme na prechádzku, teda ty si včera nebol, ale mne to tiež tak včera vyšlo, že krásne. A dneska opäť. A aký prime time, podľa mňa to je úplne vidno za nami. Ospäť. Ale urobíme si, počkaj, stop. Že ono to len krásne. Aby sme sa mohli kochať, musíme cúvať. Táto trasa nie je prispôsobená na západy slnka. Teda je, ale... Prestaň! Ale iba keby sme šli skôr. Aby sme kráčali oproti tomu. Bože! Takže... Čo to mňa podbúraš? Chceš robiť zajtra angličaky? Čo tu skúšaš? Zajtra, ako to prídem. Lebo si sa ide, ja som jej povedal, že je to tvoja podmienka, že či ona ide. A zvažovala, že nepôjde? Nie, nezvažovala, ale tým pádom už musíš prísť, lebo som povedal, že prídeš. Je to moja podmienka. Povedal som, že prídeš, takže máš smolu. Ja tam chodím iba kvôli Sise. Sisa, ja tam chodím iba kvôli tebe. Na skupinovku. Ak toto nedáva zmysel nikomu inému, iba Sise. Na skupinovku thajského boxu. See you tomorrow.
Čo máme za deň? Je streda. Takže dnes som sa ešte neprihovorila. Ráno som bola točiť vlastne jednu akciu, čiže celé do obede som v podstate bola tam, potom som bola dať ešte tréning. Potom sme prišli domov, napapali sa a v podstate strihala som to, čo som dneska natočila. A to bol asi tak zatiaľ celý môj deň. Celkom nám ušiel. Takže nič také zaujímavé sa nestalo, o nič ste neprišli. Ja idem za chvíľku na box, na skupinovku a veci mám už nachystané, snažím sa teraz ešte zosumarizovať celý týždeň, tak spravím, prečo nie tu. Ešte som sa teraz snažila natočiť na Instagram video, proste hovoriace. A ja nechápem, prečo, vôbec nemám problém hovoriť takto na YouTube, proste neviem, či to je tým, že mám inak otočený telefón, alebo čím to je, ale proste tuto mi to ide úplne prirodzene, lebo proste viem, že sa môžem rozkecať a tak, že je to také voľnejšie, ale ten Instagram je taký rýchly, taký krátky a proste ja mám pocit, ako keby som tam vyťahovala nejakú inú osobnosť a chcem sa to odnaučiť, pretože veľmi ma baví ten Instagram, akože mi sa mi páči tá kreatívna tvorba aj tých kratších videí, aj keď tento YouTube je taký môj safe space, to je také moje miestečko, ale fakt ma baví aj na ten Instagram a mám rada proste, keď pekne urobím videjko, teda podľa môjho pohľadu pekné, takže nie každému sa to samozrejme musí páčiť, ale tak proste baví ma tá kreatívna tvorba toho aj a keďže vlastne to robím aj pre prácu, tak ma občas baví mať, kde väčšinou je troška to také zadané, ako to videjko cca má tak vyzerať, tak ma práve baví aj taká tá sloboda tej tvorby na tom vlastnom a zároveň si aj skúšam vlastne nejaké veci do práce, čiže má to viacero benefitov, ale proste hlavne je to taký môj kreatívny output, fakt ma to baví, takže toto, ale pokúsila som sa teraz asi, myslím si, že prvýkrát, myslím si, že som to ešte nerobila, natočiť proste hovoriace reelsko. A pretože mne sa osobne veľmi páči content, keď človek tam rozpráva a je mi primárne aj jedno, že o čom len proste rozpráva tak pútavo, že ma to zaujíma. A to je taký skill, na ktorom by som chcela pracovať, na tej komunikácii a na tom vyjadrovaní. A fakt si myslím, že tuto je to celkom fajn, akože nevravím celkom sa aj zakoktávam alebo zabehnem, ale proste tak prirodzene mi to ide. Ale na tom Instagrame ako keby som sa snažila, aby to bolo až moc dokonalé, alebo ja neviem. A neviem to tak zo seba nejako vysekať a je to potom koniec koncov horšie a také umelejšie, čo je presne to, čo podľa mňa odlišuje presne ten content, ten pútavý a ten nepútavý. No, ale tak to sú iba moje vnútorné monológy, takže to nie je podstatné, to som tu nechcela rozoberať. Každopádne podarilo sa mi natočiť asi neviem koľko pokusov a vykoktávaní na podľa mňa tak 30 minút, takže snáď sa ho vyjde nejaké aspoň minútkové videjko. Uvidíme. Teraz to nejdem strihať, to si nechám až na zajtra alebo na piatok, uvidím podľa toho, ako budem mať čas. Premýšľala som aj, že by som urobila takú sériu mobility, pretože môj problém s tým Instagramom je to, že ja som sa vždycky snažila spadať do nejakej kategórie, pretože proste každá marketingová stratégia je o tom, že máš si nájsť nejakú jednu svoju takú níž a tvoriť do tej jednej oblasti, lenže ja sa neviem kategorizovať, ja proste milujem pohyb, akože aj fyzioterapiu, aj silové tréningy, mobilitu, jogu, thajský box, rada behám, rada chodím na turistiky, na prechádzky, voľná štika, proste širokú škálu tohto, proste ten outdoor, kempovanie, také pomalý životík, úplne chillík, veď ja si tu žijem na dedine v dome, ktorý ani nie je môj, s mojím manželíkom a s 2 psíkmi a proste úplný chill life. Občasné cestovanie, proste je toho veľa, čo ma zaujíma a príde mi to také fádne sa iba nejako špecializovať na nejakú takú jednu maličkú kategóriu na tom Instagrame, pretože práve tá komplexnosť, tá hĺbka a toto všetko je to atraktívne. No a proste toto som presne sa snažila povedať na to reelsko a tuto mi to ide úplne prirodzene, úplne nič a tam, ja neviem, proste. Je to tým otočením toho telefónu? No, takže
to bol dnešok v skratke, čiže točenie kontentu, fyzioterapia, teda tréning, čo som dávala ako fyzio a obedík, strihanie, točenie tohto a teraz idem teda na tréning. No a večer nás čaká ešte prechádzka, pretože ešte sme neboli. Takže to je dnešku. Zajtrajšok bude celkom taký voľný, na čo sa aj teším, aj vlastne ho využijem pre tú druhú prácu, pretože mám v poradovníku ešte nejaké videjka, ktoré musím zostrihať. Vlastne musím robiť aj voiceover na jedno videjko, aj s Lukášom, to bude randovné, teda neviem, či randovné uvidíme. Budeme dabovať naše psy, takže... Každopádne by som, ak sa mi podarí všetky tri, by som bola veľmi spokojná, pretože akože zostrihať, pretože by som samozrejme mala potom taký voľnejší ten čas potom. A plus by som si rada zostrihala toto svoje osobné, čiže 4 videá. Plus som ešte rozmýšľala, že by som mohla začať si strihať aj YouTube, čiže z voľného dňa samozrejme sa stáva full-time home office. Takže uvidíme. uvidíme aj podľa nálady, aj podľa všetkého, takže, ale minimálne 2 reelska by som chcela zajtra zostrihať. Takže to je také minimum. A potom po obede mám teda tréningy, to ešte budem mať, ale do obede mám úplne voľné. Rada by som sa tam aj zacvičila, teda samozrejme doma, lebo nepôjdem, na čo pôjdem do fitka iba kvôli tomu. Iba, že by Lukáš dával tréning, ak by som si večer. No, to je nepodstatné. Takže tak, idem na tréning, neviem, či budú z toho nejaké zábery, ja väčšinou na tej skupinovke moc netočím, pretože je to skupinovka, je tam aj viacej ľudí, ale neviem. Možno, uvidíme. Ak nie, tak sa vidíme na prechádzke. Boxovala som, toto je jediný dôkaz. A Lukáš je dôkaz. Ale mne nikto neverí. Bolo to super. Dobre, ideme na prechádzku. To je tam rýža. No vidíš. A to meso nie je až tak pekne. No, takže sme doma z prechádzky. Vyzerá ako trhané hovädzie normálne. Také bledé. Normálne hovädzie. Veď som sa šla spýtať, že či nejdeme tam doma. Takže vrátili sme sa z prechádzky, objednali sme si jedlo. Ja som si objednala pre mňa niečo veľmi nezvyčajné, takže dúfajme, že mi to bude chutiť. Lukáš má pizzu, ktorú už má skoro zjedenú, keď sa tak dívam. Skoro? Tento je posledný kúsok pre mňa? Nie. A ideme... Si jaká vtipná. ideme si pustiť nový seriál s Michaelom Scottom, pretože vychádzal postupne a nechceli sme čakať vždy na tú časť, ale už je to tam celé, takže ideme na to. Takže tak, to je náš stredajší večer. Čakám, čo mi ideš povedať, lebo si povedal, že mi ideš niečo povedať. No, v prvom rade, dobré ráno, máme štvrtok. Bože, tento týždeň vôbec sa neorientujem dňom. Máme štvrtok a obaja sme začali produktívne svojím spôsobom. Lukáš jak mal tréning jeden a potom on si zacvičil. Ja som sa skvelo vyspala, ale stihla som už troška uhádzať domácnosť, upratať kuchyňu, dať prať a tak. No a teraz ideme na nákup a tu prichádza tá dobrá správa pre Lukáša. Už sa nám takmer minuli pracie pásiky. Už iba na jednu práčku je tam. Konečne. Budeme mať konečne zadrbané všetky oblečenia z toho. A zalepené tým vole všade. Neviem, prečo to je vždy na tvojom. No lebo to zakutrieš do mojho proste. Ja to dám vždy na vrch. No. Na jednu stranu, na druhú stranu. To rozdelím. Na jedno tričko a na jedny gate. A teraz včera som mal na trenkách. Som mal zalepené trenky z toho. Proste... No, kúpila som DMK, také prácie pásiky, že proste také ekologickejšie. Ekologickejšia alternatíva k praciemu prášku aj k abiváži. Proste kúpila som aj, že prácie aj abivážne. A
Od začiatku tu mali jedného odporcu a tým je Lukáš. A za mňa to bolo fajn. Však bolo to zafarbiť tričko alebo niečo, urobiť tam biely flak a môžeš to tričko znova hodiť do prania. A to je ešte ten lepší prípad. Potom sa to ešte urobí sa z toho taký maglajs, ono to stvrdne a zalepí sa z toho celé oblečenie. Ja neviem. Proste ja som si myslela, že to je tým, že je tá pračka plná, tak aj keď som to dala aj do prázdnejšej, tak aj tak si stiažoval. Takže proste je to také, sa to ako keby nerozpustí úplne. No nie, lebo sa to zalepí do oblečenia. No veď to chcem povedať, že sa to tak nerozpustí ako keby úplne a niečo zostane na oblečení. No, každopádne ideme späť k našim bežným prácim. Asi. Možno tam nájdeme nejakú ekologickú variantu. Môžeš chodiť pre do rieky. Ty môžeš chodiť pre do rieky, však aj tak 90% pradla z tvoje veci. Tvoje smraďušky. Takže tak. Dobre, takže ideme na rieku. I'm sorry. Pozor, What are you talking about? Seriously. si na kamere. Hot yoga? Regular yoga. I like that? Okay, we can be Pozor. States you acknowledge the infraction and the walks that are not allowed. Quick clown Scooby Quasimodo? I wouldn't do that. So your piece. And thank you for the flat white. Ty, počkaj. Počkaj ty. To ti to vráti. Ty nedávaš pozor a teraz ti to musím vrátiť. Odlož ten telefón a poď jesť. I'm sorry. Okamžite. Not kind. Áno, si. It's going through all Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Dezertík. Ideme domov. Ideme domov. A už prší. Ideme domov z práce, kde sme strávili celé do obednie. Aj sme si zacvičili vlastne obaja, každý zvlášť, ale obaja. Aj sme porobili aj do druhej práce, ešte to musím dokončiť. A tak ja už mám dneska voľno, teda idem ešte strihať videjka, ktoré... Aspoň, no vlastne iba dve, však na to tretie sa musím ešte natočiť ten lesopark. Takže dve videjka, ale rada by som si aj súkromné reelsko konečne, to čo som spomínala minule, čo som hovorila, tak stále som ho nezostrihala, takže... A ešte tam mám ja nejakú aj historickú mobilitu, proste ja úplne seriem na svoje videá, musím sa do toho oprieť, takže Otázka toto, je, a keby že som mala prečo? čas, som mohla začať aj YouTube, ale to už asi hrotím, asi to takto nebude, nechcem to preháňať. Prídeme domov, láhne si a pôjdeme spať. A budeme spať až do 5. Nie, ideme pozerať Rústra. To hovoríš teraz, no. Potom keď si láhneš na ten gauč, tak pri prvej časti, pri prvých 10 minútach ti začnú klipkať oči. A Som early bird pôjdeš spať, podľa mňa. dneska. Si myslím, že je to... Early bird. A ešte keď bude takto vrholiť, No inak tak si myslím, že to je skôr A na nevyhnuteľné. prechádzku pôjdem až večer, čiže nemám žiadne povinnosti. Teda mám, ale nemám. Tak máš či nemáš? Tak neviem, no. Asi sa nič nestane, keby som to poslala aj v pondelok. Ale chcem to poslať dnes. Uvidíme. Tak. Ty si mal aký dník. Výborný. Ten čo chce predbehnúť, to... Lukáš mal aj japončinu. Už je zas o krok bližšie k tomu, aby nám v Japonsku vybavil niečo. občianstvo. A povedal nám, že si myslí, že Emiko, jeho inštruktorka, naša kamarátka, dá sa povedať, nám chce niečo kúpiť. Mám svoju teóriu. Mám takú teóriu, lebo sa ma pýtala, že aké máme radi farby. Proste najskôr sa pýtala na mňa, že akú mám rád farbu. A si tam niečo ťukala do počítača, hneď ak som jej to povedal. A potom proste keď
keď sa ma opýtala aj na Niku, že akú má rada ona farbu, tak Niki sa tiež zapísala do počítača a nebol v tom žiadny kontext proste, nič, iba sa ma toto random spýtala a potom pokračovala ďalej. Aby bolo jasné, táto žena nám už urobila prezentáciu o tom, čo máme navštíviť na Popoke a proste furt nám dáva informácie, volali sme s ňou aj ohľadom tých výletov, to tiež aj na úvod, proste Japonci. No, presne. Tešíme sa! Soon! Už iba 2 týždne tu. A ideme. Takto o 2 týždne už budem baliť. Ešte neletíme. Už poďme. Tak, už ma bolí ruka. Toto je môj nový, najobľúbenejší dezert. Je to Snickers z Delight Tilly cukrárne. A raz som ho mala v Novej synagóge na vianočných trhoch. Tam som si povedala, že je to asi to najlepšie, čo som kedy jedla. A potom som nevedela, odkiaľ to je. A potom som šla kúpiť jednej bezlepkovej kolegyni koláčik, keď som odchádzala z 3. práce. A tam som to zočila. A proste úprimne, podľa mňa je to ešte lepšie ako Snickers. A to už je čo povedať, pretože ja milujem Snickers, ale tento Snickers je lepšie ako normálny Snickers. Proste mňa. Že hej. Čo? Že je lepší ako normálny Snickers. Je. Je. Plnší. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Všetko také pekné zelené. Čo nám ukazuješ svoj ring? Nie, to bol vtáčik, ktorý letel v takom zelenom. Pekná zelená. Dnes máme takúto vzácnu návštevu. Aj Kitka. Ty krásny psík. Môj bubík. Môj sen je, aby sme takto s nimi stále boli. Aby boli stále spolu takto na dvore. Kiežby. Ideme do kina! Na Diabolnosti Prádu 2, pretože
toto tam bude počuť. Ešte raz. Ideme do kina! Ideme do kina na Diabol nosí Pradu 2. Pretože je takto vonku. Ale nie len preto, akože rozmýšľali sme nad tým už minulý týždeň, lenže Lukáš ešte nevidel jednotku, takže minulý týždeň sme si pozreli jednotku a teraz ideme na dvojku a Lukáš akože nie, že by ho to nejako oslovilo, ale ide so mnou ako spoluparťak, pretože sa to tak robí. Áno. Pretože sa to tak robí proste. Pretože sa to tak robí, pretože ja s ním chodím tiež na jeho. Presne. Na 99,9%, nie, že to využiješ na nejaký Star Wars. To nie. Som ti presne išiel povedať, zapamätaj si to 2 týždne. Nie, presne som vedela, že teraz sa niečo blíži. Že teraz sa niečo, lenže to je rozdiel, lebo ty máš s kým ísť. Ja neviem, ale ja by som šla aj sama, ja som povedala, že ja by som šla aj sama, takže... Ale to sú také hrdinské reči. Nie, šla by som aj sama. Ale na čo? Na čo by si išla sama, Áno. keď máš mňa? A na čo by som ja išiel s niekým, hocikým iným, keď mám teba? Na filmy Pôjdeš so sa svojím chodí spoločne. Nech je to hociaký film. Proste kultúrne vyžitie. Dobre, nič. Popcorn a kola. Áno, to súhlasím, teším sa, akože ani mi tak nejde, lebo som počula, že je to také, že nie je úplne najlepšie, že proste jednotka je A jednotka. Pedro Pascal. Nie, vraciame sa k Diabol nosí Pradu. Veď Pedro tam má aj tak príľbu. Na čo mi je taký Pedro? V traileri by mal aj dole. Takže si užiješ aj Pedra. Nie. Ja si pozriem hlavne nejaké Grogu a- interview. Toto nie je moja domena a nikdy nebude. Takže Ale ty si klasický predsudkár. som a ja sa tým netajím. Som. Takže teraz sme vošli do takej tmy, neviem, či ma aj vidno. Ja si myslím, že keď si zvládla Pána prstenia, 4-hodinový film, tak To máme tiež na vlogu. Grogu a zvládneš, Mandalorian a Grogu zvládneš. Alebo to také temné. Ale toto práve že nebude temné. A nie, dobre, nič. Neviem, ako sme sa k tomuto dostali, lebo vôbec toto sa Tak teším, že na to som ukázal. Toto nie je téma, ani nebude. No to by ťa ešte troška okrešem. O 2 týždne, však o 2 týždne sme v Japonsku. 22. to má výjsť. To už je nie o 2 budúci týždne, týždeň. budúci týždeň vlastne. Yes. No, takže mám voľný dom Nie. budúci týždeň. To je Party! vlastne toto, ty Wow. kokos. Nie, že by som mala koho pozvať. Ale ja mám rada aj skromné party. Že ja som rada sama doma. Takže tak, a dneska sme teda boli si ráno zatrénovať spolu, boxík, môj druhý už v tomto týždni, takže tento týždeň mám celkom dobrý tréningový. Akože išla som vlastne, ja som šla vlastne od útorka až do teraz tréningy. Ja som, pondelok som mala rest day. Potom mi bude nariekať, že ju boli rameno. Boli ma alebo celé esticle, telo. Alebo... Celé telo. Ale nie sa mi tak dobre sa mi trénovalo, akože celkom. Akože áno, som zlomená na svalovicu, ale však zajtra je rest day. Takže ale sa mi tak chcelo. Sa mi tak dobre. To sú proste tie rôzne fázy ženy. Rôzne fázy ženy. To ty nepochopíš. A vlastne po tréningu sme šli na obedík k mojim rodičom, na prechádzku, ktorú som asi nenatočila, a potom som si strihala vlogisek, ktorý som sa skôr snažila premiestniť všetky videá, ako reálne strihala, ale taký hrubý strih už som urobila, takže zajtra si tam pridám ešte toto a z nedele veci, takže to ešte budem musieť dostrihať, a zajtra má byť asi takto podobne, takže budem tiež asi väčšinu dňa strihať si YouTube, strihať si do práce, strihať si osobné, proste strihať celý deň a pozerať Let's Dance finále, pretože my s mamou sme vždycky o týždeň oneskorene, my si to vraciame a spolu tu máme takú nedeľnú tradíciu. Dúfam, že vyhrá Zuzka Porobiaková, dám vám vedieť, lebo to je moja favoritka s Matiášom Adamcom. Ja si myslím, že tí, čo ty pozerajú, už to vedia. No, lebo tí sú najlepší, ja si myslím, že vyhrá bohužiaľ Koleník. Si to myslím. Nie, že bohužiaľ, veď on je super, ale Zuzka je lepšia.
Zaslúžia si byť všetci, čo sú tam vo finále, ale Zuzka si zaslúži byť prvá, pretože ona je najlepšia. Naozaj. Ale Koleník je najznámejší. Koleník je najmilovanejší, lebo má hot body a hot akože osobnosť, aj by som povedala, že fakt akože pôsobí taký skromný, zlatý, milý, citlivý, akože brutál, hej, to chápem. Lenže to není o tom, to je o tanci, tanečne a navyše Zuzka je tiež aj hot. Lenže aj tak, aj hodnotia to staré babky, ktoré to pozerajú, takže asi tak. Asi to má väčšiu sledovanosť žien, to je pravda. Takže ten muž má väčšiu šancu, pretože... Ale ja napríklad, kebyže môžem posielať SMS-ky, čo nemôžem? Lebo som malé dieťa a mám ich zablokované. Tak by som posielala Zuzka. A už sme mohli mať Škodu Karok vyhranú. Nož, čo už. Ale SUVčka sú také pekné. To by sme predali. Kúpili dom. Áno, časť dom. Dobre, to sme tady a budeme rukať. Čau. Plačeme. Zuzka Porubiaková vyhrala. Bože, bola som dojatá, slzatá, radostná, nadšená, bože, taká. A ozaj, Matiáš plakal úplne tiež, bol bez slov, proste úplne vyhral to ten najlepší pár. Proste som spokojná. Som spokojná. Lebo bol smutný, že nevyhral Koleník. Nie, bol tiež taký dojat, veď on tam už bol tiež koľký rok. Koľký? Neviem, ja to nesledujem. Štvrtý? No ako fanušička by si to mala vedieť, podľa mňa. Asi tretí iba, ale mám pocit, že je tam večnosť a proste je úžasný a proste... No, tak. Proste som veľmi spokojná. Úplne som fakt do poslednej chvíle som si myslela, že povedia toho Koleníka. Na storku a označíš. A keď povedali tú Zuzku, ja som o týždeň neskôr, to oni už všetko prefrčalo a ja teraz oslavujem. Týždenný prach sadol na trofej. Ale ja som inak rada, že sa nám, aj mne, aj máme, a vlastne aj ocovi, podarilo vyhnúť sa tým médiám a fakt sme nevedeli, že fakt sme boli prekvapení, keď sme to pozerali, že sme nevedeli, kto vyhrá. A nejako, keď vypadla Peťa Polnišová, Lukášova klientka, prišla za mnou. Konečne vypadla tá Peťa. A ja, že ja som to nevidela. Tak to už sme vedeli a myslím, že to vedela aj mama vtedy. Ale väčšinou času sa nám darí sa vyhýbať všetkým týmto informáciám. Takže sme boli... No, takže zase o rok. Snáď vás pozve mňa. Keď to tu dávam do eteru. A ona tam chválila aj taký, že akože, že ďakuje aj lekárom a fyzioterapeutom a takým. A mama, no môžeš tam ísť robiť lebo určite majú otvorené, že hľadáme Mikalku Hubinovú, Dubovcovú, pardon. Ale čo sa vzdávaš? Čo keď hľadajú? Ja som tancovať, ja sa nechcem starať. Ale nie, ja by som sa strašne hambila, ale no proste milujem to.
Ja som totiž to ex-tanečnica pre všetkých, ktorí ma nepoznajú. Čo tu vieš, Niekoľko možno rokov budúci môjho rok- života som Možno tancovala ako budúci rok dieťa. budú náhodne vyberať neznámych influencerov. A vyberú teba. Tak ale to nie je influencer, keď je neznámy. Taký, Ale to som ja. skôr takých malých, takých Áno, ja som neznámych. taký neznámy influencer. Ja influencujem na prechádzky, mi niekto povedal. Na čo som ešte influencovala? Minula mi hovorila jedna klientka. No, asi iba na prechádzky. Dobre. Nie, na niečo ešte. Na prírode. Nie. Počkaj, musím si oddychnúť ruku, pardon, za Tak tento si uhol. Potom ťa nebude vidno. Musím z tejto strany. No, počíť. A... Nie, na niečo. Ja neviem. Nespomeniem si ani ja, ale však to je jedno. Občas niečo také pekné ma poteší. Takže tak. Takže ja som najmenší influencer na svete. To je najmenší. Ešte Niečo väčší, to bolo podľa väčší mňa- aj toto Aikido. Podľa mňa to alebo- bolo niečo s dovolenkou. Niekto chcel ísť niekde na dovolenku a pýtal si nejaké tipy od teba. No to isto tiež, ale myslím niečo z vlogu konkrétne. Ja tak to neviem. To akože cestovateľské, to jasné. No, To sme mali na Thajsko asi najviac. Ten komentár si tam mala, že... Ale niekto nie, ti ja mám pocit, povedal, že práve Dominika, ako klientka myslím, že mi niečo hovorila na tréningu, že som mi na niečo influencovala, ale fakt som zabudla. To je jedno, to nie je podstatné. Nie je podstatné sa chváliť, akože. Eček. Nie. No takže, dobre, nič. To nie je o mne, tak som chcela takto pochváliť. No a vlastne, keď som strihala tento vlog, teraz som zistila, že sme vôbec nedali update, že sme dopozerali toho Rústra a že to bol skvelý seriál. Fakt dobrý. Pozreli sme ho za 3 dní asi a fakt to bol super. Také ľahké, humorné, Konečne taký humor, ktorý je aj Také dobré. sprostý, aj inteligentný. A áno, aj proste inteligentný, áno. Taký Super to bolo. k dnešnej dobe. Hej. A není to prepchaté trans šašmi a Toto nie. mutantmi. No, ticho. A to sa to týka umeleckej školy v podstate. Takže je to celkom fajn. Nie, bolo Lebo to super. umelecká Bolo to škola super. je väčšinou plná Lukáš. takýchto mutantov. Toto nie. Tak to neodsudzuje. Toto vystrihneme. Nechcem, aby si to vystrihla. Je to môj názor proste. Ten tam bude a hotovo. To si založ svoj vlog. Dobre, nie, ale fakt to bol super. Môžeš Fakt to bol- vypípať, ale chcem, aby tam bolo, že niečo hovorím. Fakt to bol super. Dobre, sme na prechádzke číslo 2 dneska. Je nedeľa, pozerala som teda Let's Dance. Mám takmer dostrihaný vlog. Zase ale natáčam ďalšie, takže to je asi nekončiaci proces. Ale tak, príjemný dník máme. Takže A neprší teraz. čo ideš ešte strihať teraz? Máš toho veľa ešte?